akú dopravu najčastejšie využívate, keď sa niekde presúvate, alebo teda chodíte radi pešo, bicyklom, akokoľvek, čo najradšej? No ja často, ak som iba tu v meste, tak chodím väčšinou pešo. Ak sa napríklad presúvam na nejaký krúžok alebo do vedľajších miest, tak chodím autobusom alebo využívam auto. Vozia ma rodičia. Ja asi iba autom. Občas keď idem niekam tak ďalej, tak lietadlom alebo električkou. No a keby ste mali ísť na nejakú destináciu, ktorá je veľmi ďaleko vzdialená, išlo by tam iba loď, lietadlo alebo povedzme nejaký vlak, autobus, čo by ste si vybrali? Určite lietadlo. A už si letela niekedy? Áno, trikrát. A je to aj pohodlné, kratšie alebo kvôli čomu? No tak hlavne je to kratšie a je to úžasný zážitok, keď vzletíte a vidíte ten výhľad. No ja lietam lietadlom každý rok na dovolenku, ale určite by som šla lietadlom, ale už som šla aj loďou. A aký bol tá plavba loďou, aká bola? Dobrá, bola dlhšia, ale bola celkom dobrá. Takže žiadne morské choroby, nič sa hovorí? Nie je to vôbec. Čo sa týka dopravných prostriedkov, využívate nejaké, keď sa presúvate, povedzme, do práce, po meste? Teraz nás vozí jeden kamarát z práce, inak sme jazdili autobusom. Takže používame mestskú hromadnú dopravu. A chodíte rád aj pešo, alebo bicyklujete? Chodím pešo rád. Je to niekedy lepšie, lebo niektorí predsa len si sadnú do auta, prejdú 100 metrov, idú do obchodu? No to im je lepšie, no ale ja sa rád prejdem, skutočne rád sa prejdem. A keby ste išli na nejakú dovolenkovú destináciu niekde veľmi, veľmi ďaleko a išla by tam loď, lietadlo, vlak, autobus, auto, čo by ste si vybrali? Autobus. Prečo autobus? Mne sa v ňom veľmi páči jazdiť. I dneska som prišiel s autobusom, tak viem. A niektorí lietadlom, lebo je to kratšie, už ste niekedy leteli? Neletel ešte, ani raz. Je tam taký strach z lietania? Neviem, nevyskúšal som to, neviem. A vyskúšali by ste, keby bola možno, že neobmedzený peňažný rozpočet? Vyskúšal, 100% vyskúšal. A loďou ste už išli niekedy? Ešte nie. Tiež by ste sa na to dali nahovoriť, na dlhú plavbu? Tiež. A keby boli peniaze, všetko, aj čas hlavne, že? To musí byť k tomu, dĺžitosť na práca, všetko, peniaze, čas. Akými dopravnými prostriedkami sa najčastejšie presúvate? Buď do práce, možno po meste, alebo chodíte pešo, obľubujete chodenie pešo? Väčšinou auto chodím a snažím sa aj pešo, lebo trošku to prospieva. No, lebo niektorí sadnú do auta, idú 100 metrov do obchodu a prevezú sa. Už asi lenivo za pohodlnosť. Tak áno, no, všetko je uponáhlané, takže možno, že aj preto, že chcú všetko stihnúť. Využívate aj autobusy a vlaky, alebo je lepšie sadnúť do auta a ísť autom? Áno, autom. Keby ste si mali vybrať, že na dovolenku, povedzme, na nejakú destináciu, ide tam aj lietadlo, aj loď, aj vlak, aj auto, autobus, čím by ste išli? Asi vlakom. A prečo? Je to pohodlnejšie. Už ste niekedy leteli letecky? Nie. Máte obavu z lietania? Áno. Asi aj loď pred loďou má človek rešpekt, predsa len? Trochu áno, ale lietadlo nie. Jasné. Vidím auto. Aký dopravný prostriedok teda najčastejšie využívate? No, tak tento len výnimočne na polovačky, ale väčšinou auto. Chodíte aj pešo, alebo vytiahnete bicykel, niekedy sa dá, niekedy? Veľmi málo chodím pešo a na bicykli už vôbec. Takže to auto, a ste taký typ, že sadne a prejde možno v meste na aute, len aby sa niekde dopravil? Áno, v meste sa určite dopravujem v aute, ale zase keď treba ísť do lesa, tak tam si rád pochodím. No ja, tak to je asi iné, v lese chodiť ako, hej. Keby ste išli na dovolenku a máte neobmedzený rozpočet a môžete sa tam dopraviť loďou, lietadlom, autobusom, vlakom, autom, čo by ste si vybrali? Tak záleží od tej destinácie, kam by som šiel, samozrejme. Keď to má byť niekde na opačný koniec sveta, tak jednoznačne lietadlo. A pokiaľ sa viem dopraviť autom, ja neviem, pokiaľ sú to tie štáty ako, ja neviem, Taliansko, Chorvátsko a tak ďalej, tak samozrejme tam prejdem autom, s tým nemám problém. Takže nebojíte sa lietania, už ste leteli? Nie, nebojím sa lietania. A loď, to je také, väčšina si povie, bože, morské choroby a aj na vodu. Tak, na lodi som sa nikdy neviezol, teda reálne, že som nikde necestoval, ale myslím, že by som s tým nemal problém. Kto nevyskúša, nevie. Akú dopravu využívate najčastejšie, keď sa niekde presúvate? Vidím, že si na bicykli. Tak asi ten bicykel. A nejak inak, keď ideš mimo mesto, alebo takto? Tak auto. A ty? Tiež bicykel, auto, motorka občas. Je lepšie autom sa presúvať, alebo chodíte aj pešo občas? Tak aj, určite aj pešo. A ty sa ako presúvaš? Pešo. Niekedy.
Keby si si mal vybrať taký dopravný prostriedok, predstavme si, že ideme na dovolenku, niekde na nejakú destináciu a idú tam všetky lietadlá, lode, auta, vlaky, aj pešo. Čo by si si vybral? Tak asi lietadlo. Prečo? Fú. Teraz to nepoviem tak z hlavy hneď, ale tak podľa mňa by to bolo asi najrýchlejšie. A už si niekedy letel lietadlo? Ešte nie. A loďou si sa už plavil? Jasné. A aké to bolo? Tak triaslo sa to a bolo to tak... Trošku strachu, hej? No, troška. Ty si už niekedy letel lietadlo? Nie, nie. A chcel by si? A nie. Tak ty keby si si vybral aký dopravný prostriedok? Tak loď alebo karavan. A loďou prečo? No, lebo tam sa dá vyspať, najesť, ešte aj... No, nájsť a vyspať. Jasne. Určite sa rada presúvate z miesta na miesto. Aký dopravný prostriedok najradšej a najčastejšie využívať? Asi vlak a autobus. A prečo vlak? No, využívam, že mám zdarma vlak, lebo v podstate v porovnaní, keby som nemala zľavu, tak je v porovnaní vlak a autobus finančne rovnaký pre občana stredného veku. A ja to využívam dosť. Je asi pohodlnejšie cestovať vlakom, hlavne dlhšie trasy? No ale nie pri tomto systéme, keď je stále výluka. Práve sme pozerali teraz s kamarátkou počas čakania na jedlo v reštaurácii, že aké mám výluky, lebo v stredu cestujem najbližšie. A zase sú samozrejme výluky. Od tej 8 hodiny do tej 16 sú pravidelne na tejto trase. Teším. A chodíte aj rada pešo? Lebo niektorí ľudia, povedzme, sa presunú auto možno aj 100 metrov, sú pohodlnejší. No, auto nemám, vodičák nevlastním, takže pešo. Uh-huh. A tu žiaľ sú tak spoje, že teda nie je prípoj na vlak, uh-huh. že musíte v Žarnovici pri moteli vystúpiť a na vlak ísť pešo. Uh-huh. A keď máte 5 minút do odchodu alebo 10 do odchodu vlaku, pokiaľ vlak nemešká, zvykne meškať uh-huh. pri tomto systéme výlukovom, tak ho nechytíte. Takže žiaľ pešo. Keby ste mali ísť niekde na nejakú dovolenkovú destináciu, chodia tam aj lode, lietadla, čo by ste si vybrali? Ja asi Grécko, Turecko. A akou dopravou by ste tam išli? Letecky? Letecky. A už ste leteli asi predpokladom. Samozrejme. Takže žiadny strach nie, nehrozí. Nie.